Pred videom vás chcem upozorniť, toto video bolo točené dosť narýchlo, taktiež je tam dosť pokazený zvuk, je tam veľká ozvena, pretože mám slabý mikrofón a taktiež som prenastavil si blbosti v OBS-ku. Už som to síce nejako poriešil, ale pred videom som ešte nevedel, že to je, keď som ešte predtým, ako som točil video, som ešte nevedel, že to je až takéto zlé, takže som to zistil až keď to teraz striham. Takže dúfam, že si užijete video, opakujem, nehejtite ma, nie som žiaden profesionál, doteraz som dokonca o tom ešte nevedel, až teraz som to zistil, že proste je to zlé a to je všetko. Užite si video. 我老了，小蝈蝈来没有，听没说来没有，脱下妹子那哟哟一，扫戳戳来没有一哟，扫人身材没有，多苗条来没有，你问个屁那哟哟一。 Takže čo žijete, ja som Ivo a dneska to bude ďalšie video. Tentokrát, ako ste si mohli všimnúť, tak nehrám Minecraft ako väčšinou, ale rozhodol som sa, že natočíme niečo iné. Vidíte, že to je Farming Simulator, áno, a chcel som vám dopredu povedať na začiatok videa, že naozaj netuším, prečo mám úplne inak monitor, ako keby tam bol nejaký filter, alebo proste neviem, vyzerá to otrasne a nedalo sa mi to nejako vôbec fixnúť, pol hodinu som sa s tým proste tak babral a furt je to rovnaké, no a som vôbec rád, že som spojaznil zvuk, lebo vôbec mi nefungoval mikrofón ani nič, takže ledva som tam to urobil, no a neviem proste, ak niekto pracujete s OBS-kom, tak mi poradte, pretože ja naozaj neviem, čo s tým je. No a dneska to bude Farming Simulator 15, ospravedlňujem sa, že to je 15, pretože ja mám slabú grafickú kartu, 22 mi to neutiahne. A túto proste 15 som už mal predinštalovanú na počítači, keď som ho už akože dostal. No a tak som sa rozhodol, že budem hrať túto 15. Už tu mám, ako vidíte, nejaký účet, kde už mám nejaké tie nástroje, to som si všetko samozrejme urobil ja. Hrám to asi tak 3 mesiace, nie moc dlho, ale musím povedať, že som dosť spokojný, čo som za tie 3 mesiace stihol urobiť, lebo ja som mal jeden účet už urobený, tam som to mal asi mesiac a mal som tam 80 000 pôžičku, takže som sa rozhodol, že tam proste si nahekujem, proste si tam proste načítujem peniaze nejako cez súbory hry a toto, takže tam mám neviem koľko miliard proste peňazí. No a to je môj taký skúšobný účet, keď niečo tu proste v shope kupujem, napríklad čo je nejaký kombajn alebo tak si to tam najprv vyskúšam, nekúpem blbosti. A potom proste, aby som nekúpal veci za 30 000 a zistím, že to nefunguje a predám ich potom za 15. Takže chápete? No a rozhodol som sa, že vám dneska nejako predstavím rýchlosti moju farmu a keďže toto video som už raz stočil, ale nebolo ma tam ani počuť cez zvuk proste hry, takže vám to tu rýchle iba ukážem. Mám tu pár traktorov, jeden tento Zetor Crystal, mám tu toto JCBčko, toto používam na hnojivo prevažne, naberanie hnojiva. Tu mám tento Deuštfar, traktor, ktorý je za mňa jeden z najlepších traktorov v tejto hre, pretože tento traktor stojí strašne málo a on utiahne toho dosť. Najlepšie je, keď máte k tomuto traktoru ešte závažie, lebo keď vidíte, tak on dosť uteká potom v tých zákrutách. No teraz to až tak nevidno, ale keď máte zapojené niečo ťažšie, tak to dosť uteká v tých zákrutách, ale s týmto traktorom som fakt spokojný. No, ďalej čo tu mám je toto Lamborghini, to je môj najlepší traktor, čo tu mám asi, pretože som ho kupoval prednedávnom, lebo som potreboval nejaký traktor, čo by mi utiahol aj veci ako je napríklad tento senážny voz, alebo proste hovoríte si tomu ako chcete, ja to mám po česky, takže senážny vůz, alebo proste táto cisterna na moč a takéto. Ďalej tu mám tento základný kombajn, ktorý som tu už mal, ale som s ním spokojný, pretože má dosť veľkú kapacitu a proste aj tak ho nešoferujem, ja dám vždycky robiť to pole pracovníkom, nie mne, ja zrýchlim čas, nech mi už rastie pole. No a to je vlastne asi všetko, čo vám tu môžem ukázať. A nie, toto ešte.
Tam tuto mám krmnú technológiu, to používam pre krávy samozrejme. Tu im dávam proste tú krmnú zmes. Ak by ste mi vedeli poradiť nejaký recept na to, nejaký kuchársky recept, ako robiť tú krmnú zmes, dajte mi ho do komentáru, lebo ja som z toho dosť zmetený a nechápem úplne tej hre. A minule som im to robil, no a už to dokonca aj zjedli, ale neviem, či to bolo úplne dobre urobené, ale tak asi hej. No musím sa preklikať tam, kde som bol. Tento traktor tu mám, je to taký traktor, ktorý má 66 kW výkon. Toto je značka, neviem aká to je značka toto. Hurliman, proste nejaký nemecký pony. No a s toto som si kúpal na iba také proste prevážanie vlečiek po farme a aby som mal niečo také, prevažne s tým hnojím, keď niečo robím na poli s týmto. No, tuto som vám ukazoval. Prednedávno som si kúpil aj tento pick-up, nech mám v čom nosiť vlnu, ktorá je tam. Taktiež mám toto druhé JCBčko, s ktorým nakladám vlnu. No to je už všetko, čo tu mám na tejto farme vlastne. Takže som vám to v rýchlosti povedal, čo tu všetko mám. No a potom tu mám ešte všelijaké sázačky, tu mám sázačku, ktorá má aj rílovač v sebe, poríluje aj zasadí. Taktiež tu mám takto v strede cesty nádherne zaparkovanú vlečku, ja neviem či je plná alebo čo v nej je. Veľkú vlečku, ktorú má nejak, neviem či nie 33 tisíc litrov, alebo čoho to je, o neviem v akých jednotkách sa to úplne počíta toto, kapacitu. Takže v tom nosím úrodu do pekárne prevažne. No a tu mám nejaké kravy, taktiež chovám aj ovce a to je všetko, čo vám tu môžem ukázať na tejto farme. Dneska by som mal možno v pláne zobrať tento môj Lamborghini traktor, taktiež zobrať tento senážny voz a troška zobrať trávy, pokosiť a vysypať to ovciam, pretože nemajú jedlo a potreboval by som im dať, takže ja idem zatiaľ toto seno, čo tu mám, tak idem to dať kravám, ako tu, neviem prečo sa tam dáva, ale pravdepodobne to bude podstielka pre tie kravy v tom kravíne, ale úplne si nie som istý, pretože mi to aj žerú, tak ja neviem, asi to majú ako dve veci naraz, takže tak. A potom ku koncu dielu by som mohol ešte skúsiť ešte raz navariť pre tie kravy, neviem ako to mám povedať, proste urobiť tú krmnú zmes, chápete ma. Ešte chvíľu chcem počkať, dokým mi vyrastie pole, nech môžem dať hneď aj pracovať mojich pracovníkov na pole, aby som mal potom úrodu a mohol to ísť predať a mohol by som niečo zarobiť. Taktiež idem predať túto kúsok, čo mám vo vlečke toho sena, pretože nemám s tým čo robiť, keďže kravy už sú plné. Zatiaľ si idem kombajn tu preparkovať k polu. No, takže s kým som ja čakal, dokým sa mi vyrastie pole, čo už sa aj stalo, tak sa mi už aj urobila noc. Neviem, jak to tam povedať inak. No a zistil som, že mám plný kombajn, takže idem ho dať rovno za chvíľu aj vyprázdniť. Idem tam rýchlo odstaviť tohto zetora aj s vlečkou. Tu odstavíme zetoríka. Alebo viete čo, ja idem rovno takto vyprázdniť, keď už je takto dobre natočený, nikto nemusím ho obchádzať. No, takže kombajn vyprázdnený. Tu zaparkujeme takto zetora a zatiaľ ideme asi na... ale počkejte, mi sa zdá, že ja som raz už tak dávno, keď som to ešte začínal tento svet, bral misiu na pokosenie. Aha, tunak. Že by som urobil dve muchy jednou ranou, ako sa hovorí. Asi hej, pôjdem sa tam potom pozrieť, veď mám rýchly traktor, tam budem za chvíľu, že či to náhodou není misia, kde mám pokosiť to pole, že by som to pokosil, zarobil by som a ešte by som aj si naplnil tú vlečku. Musím teraz nájsť, kde som ja dal sekačku.
Ja aj tu je, bože, slepý som. Že sa to musím nejako otočiť a zapojiť tú sekačku. Jak to musím ale to otočiť, no super, čo ja robím? No, to by malo byť asi to pole, ktoré mám ja pokosiť. Neviem, ale či mi to niečo ukazuje, že ako to funguje, ešte som nerobil žiadnu z týchto misií. Hej, ale toto asi idem teda pokosiť. Asi toto mi dokáže robiť. No tak idem na to. Dobre, dám na chvíľu prestávku, idem pozrieť, že ako je na tom môj kombajn, ktorý pracuje na poli momentálne. Takže... Bože, padá mi mikrofón. Aha, už aj dorobil celé pole hotovo, výborne. Ja som zabudol pohnojiť to pole, takže preto tam je tak málo. Musím ešte nájsť, kde som odparkoval. A tu, nie? Kde je? Aha, tam. Zaparkujeme ho tam kde a potom ho keď tak premiesním. Vysypeme. Dal by som tam pracovať aj ďalšieho s rílovačom, ale... Teda, rílovačom, že mňa to niektorí ľudia zabijú s kultivátorom. Sorry, znalci do traktorov. S kultivátorom, ale... Mám tu teraz toto seno a ja to chcem zobrať do toho synažného vozu, aby som to potom mohol predať. Alebo aspoň balíky z toho urobia, aby som mal z čoho robiť potom to jedlo pre tie kravy. No dobre, tak ja pokračujem v mojej práci. Aha, mám to hotové. Som to splnil, aj keď som to ešte nedorobil, ale tak dobre. Ale ja to chcem dorobiť, aby som mal tu veľa tej trávy. A získal som za to nejakých 4000 alebo 5000 zóne. Čo sa mi ako moc neoplatí, pravdu povediac. Robiť tie misie. Ale tak aspoň dačo. Ja som toto robil len preto, lebo som proste potreboval pre tie ovce tú trávu a nie preto, lebo som potreboval peniaze z tej misie. Dobre, tráva posekaná. Teraz sa asi vrátim na farmu a potom to pojdem, alebo asi možno pojem teda z toho odniesť. Hej, to je asi logickejšie. Idem to odniesť teraz túto trávu tým ovciam, takže ideme až tam úplne dole, ako sú tie ovce nakreslené. Tak úspešne sme dorazili na našu farmu, na naše miesto, kde sa nám pasú ovce. Ešte by ma teraz zaujímal taký menší detail, že ako to ja teraz idem nacúvať. A ešte ak mi teraz poviete, že oni to nebudú chcieť, túto trávu, čo som im tu ja krásne jak sa to volá, nasekal. No ale akože halo. A, chcú to. Tak ja im to tu krásne vyložím. To všetko. To fakt. Si robíte som ja srandu. Tu musí byť ešte nejaký krmný ždáb. Viete čo, ja to idem vysypať asi tam. Skúsim to vyložiť, ak mi to nepôjde zase naberať, tak... Ja dúfam, že to nebudem musieť naberať tým
nejakým bagrom, alebo jak tam povedať. To nie. Super, no tak nevadí, tak ja si dokúpim do budúceho dielu ešte jeden. Jednu, tu jak sa to volá. No proste jednu tú vidlicu, ktorá mi bude naberať na to moje JCBčko tam. A dúfam, že to pôjde, malo by to ísť, ale by ma zaujímalo ešte, že ako to ja pôjdem preniesť. Dal som zase rýchly čas, nech mi tu vyrastie toto pole, kde som tiež sadil. Ale nie som si istý čo, mi sa dá, že pšenicu tiež. A dám to robiť tomu kombajnu, nech mi to už po sklízi, alebo ja neviem, jak tam povedať po slovensky. Všetko to tu je po česky a potom neviem hovoriť po slovensky. A kto by sa ešte pýtal na obťažnosť, ja som si to dal na najľahšiu. Ale ak by sa vás táto séria bavila a dokončím túto mapu, že už tu budeme proste všetko, už nebudem tu mať čo robiť, tak môžem skúsiť založiť ďalší svet v tejto 15-ke, alebo možno, ak si dovtedy dokúpime grafickú kartu, tak aj na tej 22-ke si založím nový svet a tu dám na tú ťažšiu obťažnosť, už na tú najťažšiu. Takže tak. Ale tú 22-ku to je môj sen, to by som si chcel strašne zahrať. Tak už nám to tam krásne rastie. Všetko mi to vyrastlo, ja dám zase pomalý čas, berem kombajn a dám to pracovníkovi, nech mi to pokombajnuje, to poviem, tak to budem hovoriť. Nastavil som ten kombajn, nech to nekosí sa. Čo robíš zas? Super. Že to nech to nekosí aj slamu. Alebo neviem ako proste to funguje, ale proste, že mi to tu nerobí to, čo tam, tie čiary. No dobre, idem zobrať tú krmnú technológiu teda. A ideme variť. Ešte odparkujem Zetora aj s vlečkou bližšie k tamtomu polu. Tu si to zaparkujem. Ja toto musím zase vymeniť vidlicu. Ja neviem, kde som ju dal. Ježiš, ja som zabudol, kde som dal tú vidlicu. Kde je? Ježišmaria, som retardovaný. Kde je tá vidlica?